Presne 19. mája minulého roku pribudli v našom meste knižné búdky, osadzala ich iniciatíva pre Bánovce. Takéto mikroknižnice sa uchytili vo viacerých mestách. Knižné búdky slúžia na to, aby ľudia knižky, ktoré už napríklad prečítali a nechcú ich mať doma, tak ich tam môžu zaniesť a nejaké si vypožičať. Takže funguje to takouto formou, je to bezplatne, čiže ktokoľvek príde, môže si knižku vybrať, môže vrátiť, nemusí. Bánovská komunita, ktorá ale združuje aj ľudí z okolia, možno aj netušila, aký význam budú mať takmer po roku ich osadenia. Dnes sme spoločne s dievčatami z knižnice vytriedili niektoré knižky, keďže knižnica je zatvorená a čitatelia sa ku knižkám nedostanú. Tak sme vytriedili knižky pre deti, ale aj pre dospelých, rôzne romány, kriminálky a umiestnili sme ich do knižnej budky v mestskom parku a rovnako aj pred poliklinikou do knižnej budky. Okrem známych slovenských spisovateľov tu nájdete aj knižné tituly od svetoznámych autorov. Smutné je, že knižná budka v mestskom parku prilákala okrem knihomolov aj analfabetov. Tak je to smutné, že niekomu podáva ruky knižná búdka. Možno tým, že budú tam knižky, tak bude viac využívaná pre občanov, ktorí majú záujem o knihy, o čítanie. Takže kľudne vyberte sa do parku alebo do mesta na prechádzku a vyberte si nejakú knižku. Nájdete tu beletriu pre dospelých, ale aj pre deti a mládež. Na svoje si prídu aj tí najmenší, pre ktorých sa tu nájdú leporela. Medzi titulmi sa objavujú detektívky a iné zaujímavé čítanie. Do knižných búdok v parku a pri poliklinike pribudlo takmer 80 kníh. Pri návšteve týchto miest nezabudnite na aktuálne hygienické nariadenia. Pri hľadaní pre vás príťažlivého knižného titulu je vhodné použiť aj hygienické rukavice.